Radoslav Cabúk pôsobí ako osobný tréner. Za svoju 7-ročnú kariéru pomohol schudnúť a získať postavu svojich snov viac ako 500 klientom. Založil značku Real Fit a vyškolil si svoj tím trénerov. Za 3 roky pomohli viac ako 450 klientom, ktorí schudli 1350 kg tuku. Aktuálne trénujú cez 120 klientov. Okrem trénerskej činnosti sa venuje aj rozvíjaniu športu v meste Prešov. Pomáha organizovať športové podujatia, najmä pre deti, bežecké tréningy, nesúťažné a charitatívne behy. V rámci charitatívnej činnosti založil spolu so svojím tímom občianske združenie Real Fit ľuďom, ktorého cieľ je pomáhať všetkým, ktorí to potrebujú. Svojich klientov motivuje a zapája do víziev, akými sú tvrďák alebo beh od Tatier k Dunaju. Pravidelne organizuje spoločenské akcie ako Real Fit Party a prvý prešovský fitness ples. V Sky Rádiu ľudí oslovuje svojou reláciou Skyfit, je spoluautorom receptov zdravej rýchlovky a jeho práce nájdete na stránkach realfit.sk, fitnessrecepty.com a cvikynabrucho.sk.